Takže, vítajte u tohto videa. Tu si pozrieme moje LPS veci, ktoré som si sama vyrobila. Čo si prvé ako ukážeme, sú takéto pohodové 3 lehátka. Ja vám to ukážem na jednom. Na jednu stranu to ide len takto ohnúť. Pozrite. Na jednu stranu to ide len takto ohnúť. A na druhú sa to dá až takto. No, takže to môže byť aj takto. Na to sa nalepí taký papier, na to dá taký papier. Môže to byť aj ako taký stojan. Takže ja to takto ukážem. To dám takto ešte. A urobím ešte z toho lehátko. Takže máme tu tieto veci. Ja to dám takto vyššie. Tie veci, ktoré sme si ukázali. Aby sme videli aj nižšie, tak ja to budem dávať vždy nižšie. Takže čo som tu vynašla ďalej, je toto. A to môže byť ako taký podpredník. Hneď vám ho ukážem. Len čo si on dá. Môže byť aj pre tých väčších pečopakov, alebo keď ten obrázok otočíte, no tak to môže byť ako perfektná bunda, takto. Tak, ale to je asi pre tých väčších, podľa mňa pre pečopakov, lebo tam je strašne veľký otvor. Tak, ďalej som vynašla takýto stolík. Je to z takého denníku. Toto je teraz taký stolík. Ja som to zapla semka hore. Tak, je to tam. Tak, dám to semka. Pozrite, napríklad na toto sa to hodí. To dám semka tiež. Tak, ideme zase dole. Potom som ešte vynašla takúto sprchu. Ona sa takto vojde. Je to hrozná sprcha. Ja som to kamoška robila, ona nevie robiť nič. Pane Bože, ona nič nevie robiť podľa mňa. Prosím, nech to teraz nevidí, ona je tiež na Little Pet Shops. Tak, ďalej. Tu máme takúto zlatú prikryvku. To je teplá. Pozrite. Daj tú kameru nižšie, Pane Bože. A čo sa sťažuješ? No to, že nevieš dať tú kameru nižšie. Tak, ja to dám semka a zoberiem ďalšie. Tak, potom tu máme toto. Ďalšie, to môže byť Jankušek. Takéto menký pilíš. No, on je menký. Tak. A potom ešte tieto dva takéto zelené. Padlo mi to. Toto používam ako utierku, keď natáčam také video. Viete, ja som zlepila sa natáčaním videí na YouTube a začala si teraz. Ja viem, že ľudská má 49 videí, alebo 48. A ona je Češka, ja som Slováčka. A ja som mala takého istého pečopa, ako ona na tom, ale ja som to nemala takéto tuto na uškách. Ja som to mala totiž celé také biele, tak... A ešte tu mám takéto kapesničky. Nevieš na tú kameru lepšie. Tak, tu sú také mekulinké. Ale bude, že... Plačem, zoberiem si kapesničky. Asi chápete, čo tým myslím. Čo s tou kamerou pre pána robíš? Čo si tam spravil, Pane Bože? Teraz som zistila, ako sa tá kamera dáva bližšie a inak. Tak to nasmeruj na mňa a dej to bližšie. Ale potom to ide na tú servitku. To ešte nasmeruj na mňa. Ahoj. Ty si, Pane Bože, tá kamera spadne. Ježiš, tá kamera spadla. Ty si normálny. Nie som si predstav. Tak tú kameru daj tam a všetkým povieme ahoj, ok? Keď ti poviem, keď sa takto dám pip, ok. Tak, dal si tú kameru tak? Dal si tú kameru tam? Áno, tak už poď sem.